V dobe dezinformácií je kritické myslenie nevyhnutné. Ako môžeme našich študentov naučiť rozoznať manipuláciu? Hovorte s nimi o fact-checkingu ako metóde overovania informácií, ktorú používajú profesionáli. Zdôraznite, že overovať sa dajú len fakty, čísla a minulé udalosti, nie názory či sľuby. Manipulácia s informáciami sa prejavuje napríklad rámcovaním, kde sa zdôrazňujú len vybrané aspekty problému. Dôležité je hľadať primárne zdroje informácií. Ukážte študentom ukážkový text, ktorý nespĺňa novinárske štandardy. Ich úlohou bude identifikovať a podčiarknuť overiteľné časti výroku a následne text prepísať tak, aby bol nezaujatý a presný. Nechajte ich vyhľadať primárne zdroje, napríklad štatistické úrady, na overenie faktov. Spoločne vypracujte jednoduchý etický kódex pre novinárov, ktorý im pomôže posudzovať dôveryhodnosť obsahu. Sústreďte sa na to, aby žiaci vedeli, kedy a ako si overovať informácie. Týmto spôsobom im pomôžete byť odolnejší voči manipulácii. Kritické myslenie nezačína veľkými analýzami. Začína jednou otázkou. Je to naozaj tak? Preto vás pozývame k záverečnej výzve, ktorá preverí vašu schopnosť rozlíšiť fakty od manipulácie. Vyberte si jeden článok alebo príspevok, ktorý vás zaujal. Môže byť z internetu alebo zo sociálnych sietí. Pokúste sa identifikovať, čo sú overiteľné fakty. Čo sú názory, domnienky alebo rámcovanie? Skúste nájsť aspoň jeden primárny zdroj, ktorý potvrdí alebo vyvráti hlavné tvrdenie. Overovanie je ako sval. Čím viac ho používame, tým lepšie nás chráni pred manipuláciou.